Žiaci sa spolu s učiteľmi a mnohými veriacimi stretli na Svätej omši. Spoločne prosili o Božie milosti v novom školskom roku. Je veľmi dôležité začať s Pánom Bohom každý deň. Aj pri Svätej omši sme vzývali Ducha Svätého, aby nás naplnil, aby nám dal radosť v tomto novom školskom roku. Svoje prvé šlabikáre si odnieslo z dvoch tried aj 32 prvákov. Týmto šlabikárom nás bude sprevádzať takáto včielka a budeme sa spolu učiť čítať na čítaní, písať na písaní a potom počítať na matematike. S prvákmi je niekedy možno náročná práca, ale je to o to krajšie, že oni sú ešte také detské, vedia veľa lásky dať. Čiže aj tá moja námaha fyzická bude odmenená tým ich úsmevom. Som rada, že sa tu naučím čítať a písať a budem múdra. Ja som sa dneska cítil v prvý deň vo škole dobre. Máme peknú pani učiteľku, máme peknú triedu. Najviac sa teším na matematiku. Škola počas letných prázdnin zrekonštruovala aj nové priestory vo vedľajšej budove. Pribudlo tak ďalších 200 metrov štvorcových. Je to také, by som povedala, niečo neuveriteľné. Naozaj dlhodobo sme sa snažili získať priestory. Vďaka tejto rekonštrukcii sa nám podarilo vytvoriť 3 nové učebne pre tretiakov, 2 učebne a 1 pre druhákov, sociálne zariadenia a takisto miestnosť, pre takú gymnastickú miestnosť na cvičenie. Na Orave je 5 cirkevných základných škôl. Okrem Námestova je aj v Sihelno, Tvrdošíne, v Trstenej a v Dolnom Kubíne.